Takže ahoj, ja vás vítam u môjho prvého tutoriálu, ako dať do Minecraftu módy. Pôjdeme na túto stránku www.minecraftmaps.com a tam si nájdeme hociakú mapu. Ja som si už jednu mapu vybral a to je 30 spôsobov, ako zomrieť. Keď si musíte stiahnuť, tam musíte kliknúť Download Map, kliknete a sa vám bude stiahovať. To vidíte dole, sa mi stiahuje. Potom dáte zobraziť všetky stiahnuté súbory. Ja dám ako, počkať. Dám tak a dáte si to na pracovnú plochu. Potom dáte na app data do Minecraftu. App data, procento. Dáte tu Minecraft. Potom tu máte Saves, tam kliknite a ja už tu mám 30 ako zomrieť, tú mapu. Sem kliknete, ja to vymažem, aby som to dobre ukázal. Tak. A toto si prenesieme do Saves, do toho Minecraftu, do single player. Dáme to tam a už tu máme 30 spôsobov ako zomrieť. Teraz už len všetko dáte preč, tak zapnete si Minecraft a proste už si tam dáte len svoje meno a už môžete ísť rovno hrať. Ja si dám, to je na 1.8, to si dám 1.8, dáme play a by sa nám malo to dať do single player, ak sú tie mapy, malo by sa nám to tam dať, takže uvidíme, či nám to tam je. Dúfam, že áno. Myslím, že táto mapa je veľmi dobrá, už som ako babu a je dosť dobré a 30 spôsobov, ako je to dosť, už točil aj house a je to pecka, strašne sranda. No a už tu máte 30 spôsobov, ako zomrieť. Potom už na to kliknete a už sa vám to, a už máte. A už môžete ísť rovno baviť. Tam máme prvú mapu Fall Down. OK. No a už proste len tu nám píše, že máme si postavať 5 blokov do hora a si tam dať rebliky a skákať z neho, takže to je dosť ľahké. Tedy si to postavíte tých 5 blokov. No a proste tu budete len toto robiť. A to vám bude dávať všelijaké úlohy a budete ich vyplniť. To je ako, no niekedy to dosť aj ťažké urobiť, ale to nevadí, napríklad teraz už len asi tak 5-krát spadne a už budeme mať ďalšiu úlohu. No a uvidíme na to, ešte nám to ide, to je dobré. Tak, už by som mohla aj zomrieť, lebo už sa mi to veľmi nechce robiť. No, už zomrí. No, tak ako dosť pomála dosť ako pomaly sa rozbiera, takže tu mám len 5 blokov. Dosť ako málo mi uberá. No ale som na chvíľku mŕtvý, takže to je dobré. No, už len 2 srdiečka a pol. Už len srdiečko. No, a už sme mŕtvi. No a už sme mŕtvi, už dáte len respawn a tu máte ďalšiu úlohu. Ale tú ďalšiu úlohu už nebudem robiť. Aby ste si to mohli užiť, aby som vám to nemusel ukázať, ja sa to robí. No tak už vám tento tutoriál pomohol. Prajem vám pekný zvýšok dňa a skvelú hru do tejto mapy. Tak čau.